V rámci rutinky, ktorá má napraviť tvoje držanie tela a tvoj postoj, ľahneme si najprv na chrbát a budeme využívať odozvu zeme. Veľmi často vidím, že si človek ľahne na chrbát a ramená má takto zdvihnuté a väčšinou sa učí tendencia proste robiť to, že napnúť brucho nejakým spôsobom, tu vyrovnávať chrbticu. To nie je správne. Úplne uvoľníme brúšku a teraz spojíme lopatky. V tejto pozícii pokrčíme zľahka kolená, uprieme kolená jemne o seba a začneme nič iné, iba dýchať do hrudníka. Snažíme sa mať lopatky stále spojené a v tejto pozícii urobíme si 6 širokých nádychov do hrudníka a pri výdychu sa snažíme dať si pozor, aby sa to brucho nestiahlo. Tu nádych, výdych. Nádych, výdych. V tejto pozícii budeme dýchať 6 nádychov a výdychov, následne ruky pôjdu 45 stupňov od tela, zdvihneme ruky a začneme tlačiť zľahka ramená a lakte do zeme, aby sa nám ešte viacej spojili lopatky. Urobíme prvé také predpätie, nádych, výdych, nič iné, iba tlačíme lakťami do zeme a budeme držať 60 sekúnd jemný, konštantný tlak v tejto pozícii. Nádych a výdych. Tlačím ramená do zeme, lopatky sú spojené, lakte do zeme a v tejto pozícii plynulo dýcham 60 sekúnd. Bude stačiť jedna séria, lebo pravidelnosť je dôležitá. Nie je to, aby sme jedenkrát urobili strašne veľa. Ako náhle toto budeme mať, tak si dáme ruky na uši. V tejto pozícii nádych do hrudníka, s výdychom pôjdu lakte popri zemi, tam, kam ich dokážem dostať. Nechceme ísť sem, to znamená, že idem len na tom rozsahu, na ktorom dokážem mať lopatky spojené. Lakte dáme vyššie a dole. Vyššie a dole. V tejto pozícii hrudný kôž je otvorený, lopatky sú spojené. Tu. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Robím takéto pohyby lakťami s tým, že sa snažím mať stále lopatky spojené, dýchať do hrudníka. Ako náhle toto máme, urobíme si nejakých 30 opakovaní, ideme si ľahnúť na brucho. Ľahneme si na brucho a v tejto pozícii začneme najprv tak, že ako ležíme, tak nohy dáme na prsty, kolená zľahka zatlačíme do zeme, aby pracoval iba chrbát. Najprv, čo urobíme, je, že ruky vystrieme vedľa tela. Teraz nič iné, nebudeme zdvíhať hrudník, iba spojíme lopatky, ruky dáme na prsty, budeme sa hlavou pozerať ani nie do záklonu, ale ani nebude v pokračovaní chrbtice. Hlava bude tu a dýchame do hrudníka. Lopatky spájam, nádych, výdych, nádych, výdych. V tejto pozícii vydržíme 10 nádychov a výdychov, dýchame do hrudníka, sme uvoľnení v bruchu, uvoľnení v zadku. To keď máme, tak vieme urobiť to, že ruky dáme pred seba, do takého horného Y. No a v tejto pozícii zase spojíme lopatky, hrudník je pri zemi a budeme dýchať 10 krát nádych a výdych. Len držíme tú pozíciu, ktorú chceme mať potom aj v postoji. Nádych a výdych do hrudníka. 10 krát. Ako náhle toto máme, tak sa dostaneme do niečoho, čo bude už trošku ťažšie a je to v podstate začiatok levelu 2. Je to koniec levelu 1 a možno začiatok levelu 2, lebo ruky idú jemne do vzduchu. Znamená, že ruky si dáme na uši a v tejto pozícii teraz zdvihneme lakte. Hrudník je pri zemi a nič iné, kolená sú stále v zemi, zadok je jemne uvoľnený a nič iné, iba hrudník je položený a budeme mať zdvihnuté lakte. V tejto pozícii skúsime vydržať 20 sekúnd a postupne pridávať. Hrudník pri zemi, zadok jemne zdvihnutý, lakte sú hore. Tak, tuto končí level 1 na postoj a keď si zvládneme týchto v podstate 5 alebo 6 cvikov to vychádzalo prejsť, niekde na úrovni zhruba 1 týždňa môžeme tieto cviky praktizovať denne, možno 10 dní a potom postupne, ako sa nám spevnia svaly okolo lopatiek a začne nás to reálne vystierať, tak vieme pridať aj level 2, ktoré sú už trošku náročnejšie pohyby.